Dobré ráno, dnes je nedeľa, ja som tu dneska posledný deň, celý deň a rozhodla som sa spraviť si hneď pekný deň od rána a rozhodla som sa ísť na raňajky, pretože tu na hoteli som si neobjednala, ja som doteraz jedla iba ovocie väčšinou na raňajky a dneska som sa rozhodla, pretože mám chuť strašne na slaný croissant, tak som sa rozhodla, že idem si dať raňajky. No a potom pokračujem dneska prechádzkou v dvoch alebo dokonca v troch parkoch. V týchto parkoch si chcem pozrieť sochy a zároveň sa proste len tak prejsť. A potom ešte chcem vyskúšať jednu kaviareň novú, ak sa mi podarí. A určite sa chcem zastaviť v kaviarni na Novej scéne, pretože tam už som bola. A dneska napriek tomu, že bude zase 30 stupňov, tak si chcem dať horúcu čokoládu, pretože tá mi chutila. A chcem si ešte vychutnať takéto divadelné miesto. Práve v parku Hadovka a pre mňa to je taký malý parčík. Ja som čakala oveľa niečo väčšie. Ale tak aspoň sa to prejdem a nájdem si sochy, ktoré chcem vidieť. A už som asi pochopila, prečo sa ten park volá Hadovka, pretože reálne vidíte po jednej ceste, ktorá sa tiahne ako had. Čiže ten park je ako taký slíž, ktorý sa tiahne medzi dvoma ulicami a oddeluje domy a nejakú veľkú firmu. Túto sochu nemala vyhliadnutú, tak si ani nevšimnem, lebo to vyzerá ako lampa, ale inak sa to volá vzduchoplavec a svieti akurát tam slnko, takže neviem, jak to bude vidieť. A túto takto schovaný, niekde na nejakom sídlisku, je pomník Nikola Tesly. Ja som mala v poznámkach napísanú iba ulicu, respektíve zastávku a sochu, ktorú hľadám. A tu som nenašla, ale našla som takéto niečo, čo ma celkom dosť zaujalo. Také skryté fontány. Mal v poznámkach napísané, že Vltavská zastávka a že Zlatý pohár. Keď vidíte túto lokalitu, tak si nie som istá, či by som zrovna v tejto lokalite našla Zlatý pohár. Neviem, čo som tým myslela, trošku ma to štve, ale nenašla som to. Ale teda aspoň som zistila, že vlastne na tomto mieste bude za 10 rokov stáť Vltavská filharmónia. Neviem úplne presne kde. Tu je o tom napísané info. Ale neviem, kde to presne bude. Ale si myslím, že toto miesto to trošku skultúrni, lebo je to také cestné, podjazdové. Má to na mňa taký Incheba vibe. No nič, tak túto sochu som nenašla, ktorú som chcela. Každopádne idem sa teraz najesť. Nech naberem silu a idem sa ešte prejsť na Olšanský cintorín. A potom pôjdem na horúcu čokoládu do kaviarne Novej scény. Už to mám vymyslené, krásne pobedie. No takto som z toho úplný jeleň, pretože mám ísť na druhý koniec cintorínu a netuším, ako sa tam mám dostať. Tak si idem a dúfam, že to nájdem. Idem po obvode, aj keď je to dlhšia cesta, ale dúfam, že to nájdem. Už si užívam príjemnú prechádzku cintorínom.
Našla som našťastie presne to, čo som chcela, respektíve viem, kam chcem ísť, len to musím nájsť. A je to trošku tešie, než som si myslela, pretože tento cintorín je obrovský. Našla som si to na mape a našťastie toto má celkom dobre označené, tak snáď môj nulový orientačný zmysel to aj nájde. Ja neviem, či mám vôbec niečo fotiť, pretože všetko je tu nádherné, ale pre mňa začína mať taký divný pocit, hlavne kvôli tomu, že som tu sama. Tak málo ľudí tu je, nikto nikde. Aj napriek tomu, že tu je celkom slnko, tak to má takú creepy náladu všetko. A keby sme už naozaj nemali na čo míňať peniaze, tak si môžem adoptovať hrob a posielať na neho peniaze, aby zostal udržateľný. Keďže mám viacej peniazy, asi by som možno do toho aj išla. Pardon, ale toto. Všetko zarastené, tu už ani človek nevie, kde kto je vlastne pochovaný. Ale kde kto je pochovaný, tak to je na viacerých miestach také, by som povedala, že otázne. Hlavne keď sú celé rozburané, alebo vôbec neoznačené tie náhrobky. Ale priznám sa, že takéto bezhlavé hroby má naozaj desia. Toto akože ani jedna hlava, nikde. Myslím, že v tých bonusových pražských typoch som vám ukázala top najkrajšie hroby, čo som na Olšanskom cintoríne našla. To som v takej časti, že toto je všetko zarastené, akože kompletne proste všetko, to je taká džungla. A tam myslím, že najkrajšia časť, čo bola, tak to som vám akurát schránula. Naozaj vám tu teraz nemám ani čo veľmi nasnímať, pretože je to tu všetko, nechcem povedať, že obyčajné, samozrejme, že to tu má svoju atmosféru, ale nie sú tu žiadne dýchberúce pomníky. A keď hovorím, že toto vyzerá ako v džungli, tak to myslím, že úplne seriózne, pozrite sa na tento náhrobok. Tuto je ďalší celý zarastený, tuto je ďalší, toto je ďalší, tuto je ďalší. Všetko je to zarastené brečtanom alebo krikmi alebo čím. Čo sú úplne, že anonymné hroby. No a teraz niekto hovorí, že nemám orientačný zmysel. Našla som to, čo som chcela. Toto je hrob sestier Klankových. Sú to vlastne dve sestry, ktoré zahynuli akože tak tragicky, keď im cez nohy prešiel nejaký ťažký kamión alebo auto, nejaké také prepravné. Ale ten hrob majú no taký zaujímavý. No ako som vravila, tak zrovna táto časť nemá až také ako krásne náhrobky. Sú viac menej všetky zarastené, alebo teda také obyčajné, polorozpadnuté. Takže v tejto časti zrovna nemám čo iné pozerať. No dobré, týmto sa moja homba za hrobom dvoch sestier skončila. A idem si sadnúť do novej scény na horúcu čokoládu, aj keď je fakt, že horúco, ale mám chuť na čokoládu. A inak, kebyže viem, tak tuto je ďalší vchod do cintorína a ja som prichádzala presne z druhej strany, takže som ho prešla totálne celý úplne krížom. Ale vyplatilo sa mi to, úplne som na seba pyšná, že mám predsa len orientačný zmysel. Hľadám nejakú lavičku, toľko ich tu bolo a teraz žiadna. Si chcel chvíľku posedieť a niekde nič. Si to musel sadnúť na nejaký hrob alebo čo. A ešte som na nejakom hrobe videla, že ho spravujú študenti, ktorí študujú reštaurovanie, čo im príde úplne cool. Na to som zabudla, keby som bola študent, tak sa si možno dobrovoľne prihlasím na spravovanie nejakých náhrobkov takýchto. To je úplne dobré cvičenie. Nie, to ma vôbec nenapadlo, to je úplne super. Len ešte otázka, že či by to tým študentom všetkým aj dovolili tie rodiny alebo tí ľudia, čo to spravujú, lebo však akože študenti. Ale myslím si, že to má normálne že dobrý potenciál, ako udržať takéto staré hrobky tým, že zapojiť do toho proste študentov reštaurátorstva. Keď vidím niektoré tieto náhrobky, tak mám zase chuť si normálne nadizajnovať svoj vlastný pomník, ktorý by som chcela mať, už si by bol veľký, drahý. Možno trošku gíčový, ale nie úplne obyčajný. Nakoniec to bude len márnivá kreatívna chvíľka a nakoniec budem spálená a nepochovaná. Čo ja viem. Kaviareňová scéna je zavretá až do konca júla. Neviem prečo, vôbec som na internete nemám napísané, čo je škoda, ale nevadí. Našla som si úplne random inú čokoládovňu a mali v ponuke, že ľadová čokoláda, tak som si ju dala, pretože je 40 stupňov vonku a bolo to, že mňam to chutilo presne tak, ako som si v hlave
ja predstavila. Takže som sa to maximálne pochutnala. No a teraz idem ešte pozrieť lavičku Havla. A potom idem do obchodu, asi si ešte kúpim večeru. No a po obede sa chystáme s kamarátom aj s jeho mamou zase na strechu Lucerny, pretože dneska je fakt, že krásne počasie. Takže dneska sa nám, myslím, že aj dlhšie zdržíme, lebo sa nám bude lepšie sedieť. Ja som práve prišla na hotel, ako vidíte, tak som maximálne spotená. Z tej čokoládovne som si spravila pešo ešte taký vyletík zase cez Karlov most. Ja ho tak nenávidím, pretože tam je vždy najviac ľudí, alebo bola to najkračšia vzdialenosť, ako sa dostať k lavičke toho prezidenta Havla. No prišla som k miestu, lavička bola odstranená. Ja som si nezisťovala, čo sa s ňou stalo. Dnes sa pozrieť na internet, že čo sa vlastne s ňou stalo, či iba presťahovali, alebo čo sa jej stalo. Ale určite tam bola, pretože na strome bol taký ten oslavný veniec, alebo proste také niečo. Myslím, že mal teraz nejaké výročie. Lebo aj pri Slovenskom národnom divadle mal taký srdcový odkaz, pomník, neviem, jak to mám nazvať. Takže zjavne nejaké výročie bolo. Na Karlovom moste som sa zastavila, síce tam pieklo, jak v saune, ale boli tam takí hudobníci, tak som si asi 20 minút počúvala koncert. Potom som išla hľadať tú lavičku a keď som ju nenašla, tak som išla na električku, išla som ešte do obchodu. Pri obchode, ako je Starbucks, ako je Andiel, tak tam mal nejaký ukrajinský hudobník ďalší koncert, tak tam som sa zase asi na nejakých 20 minút zastavila si proste počuť iba tak hudbu. Перед кожним ходом тверді й міцні, не зламні, мов граніт, поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той забуває світ, а плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той забуває світ. No a teraz som prišla na hotel, idem sa najesť, čo som si kúpila na večeru. Idem sa poriadne napiť, lebo som strašne smedná. No a chvíľko sa tu zdržím a potom sme sa dohodli s kamarátom, že ideme večer po tej Lucerny. Takže to je ešte taký posledný môj večerný program na dnešok. A ešte teraz, ako idem jesť, tak by som si mohla zabukovať a kúpiť listky, pretože vlastne zajtra odchádzam z Prahy, prídem domov, to je pondelok, v útorok som doma, potrebujem navštíviť moju babičku a v stredu, od stredy do soboty by som si chcela spraviť ešte taký solo výlet do Žiliny a do Tierchovej a ešte som si nič nebukovala, takže by som si to mohla dneska urobiť, aby som potom nebola v časovom nejakom strese. It's live from New York, it's Saturday night and I am the wild and crazy guy from Czechoslovakia, and I am going to rock and roll tonight. A ideme na to. Ja práve vychádzam z hotela, asi budem jemne meškať, pretože som sa tu spravila poslednú polhodinu diskotéku, aby som sa trošku zobudila, čo som sa aj zobudila, takže som rada a teraz idem rýchlo na električku a za nejakých 15 minút by som mala byť na Václavaku a odtiaľ idem do Lucerny, kde sa stretávame.
Je 11:15, ja som práve dorazila domov. Bol úplne skvelý letný večer. Na streche Lucerny sme zostali až do záverečnej, čiže do 10:00. Potom nás vyhodili, no a spravili sme si ešte takú nočnú prechádzku po Prahe. Išli sme popri Vltave a vlastne potom sme nasadli už len na električku. Rozlúčili sme sa, pretože ja zajtra ráno odchádzam a kamaráti to ešte zostavia v ďalšie 2 dni, myslím, že. Takže veľmi, veľmi príjemne strávený posledný večer v Prahe. Som maximálne spokojná, som celkom unavená, ale hlavne mám úplne som nabitá energiou, pretože to počasie tuto úplne skvelé, proste teplo, super sa prechádzalo. Teraz si už idem lahnúť. Nebudem sa asi dneska večer baliť, zajtra idem na vlak, myslím, že až o nejakej pol 11:00, takže zajtra ráno balenie zvládnem, idem si dať sprchu a idem spať, vidíme sa zajtra ráno. Dobré ráno, je 9:30, ja sa práve idem odubytovať z mojej krásnej, prezdobenej kráľovskej izby, ktorej som trávila úplne minimum času. Každopádne idem teraz na hlavné nádražie, už viem, že nebudem nič vlogovať, takže by som sa chcela tu s vami rozlúčiť. Ďakujem vám za pozretie, ďakujem za každý odber, like alebo nejaký komentár a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute!